Final Cut Pro 12 je tu. Áno, počuli ste správne. Final Cut Pro 12. V tomto videu sa pozrieme na 4 nové funkcie, ako aj na niekoľko malých tlačidiel, skrátiek a funkcií v novom menu. Plus na prémiový obsah, ktorý odlišuje verziu aplikácie Apple Creator Studio na predplatné od samostatnej verzie. Poďme rovno na prvú z nových funkcií. A to je vlastne to, na čo som čakala strašne dlho. Beat Detection. Čo to ale v praxi znamená? Znamená to, že vlastne vy keď si dáte nejakú zvukovú stopu alebo vlastne hudbu a nechcete manuálne robiť tie beaty, že si vlastne dávate M-kom na každý beat taký ako štítok a podľa toho potom striháte jednotlivé klipy, aby vlastne tie klipy naväzovali na ten beat, tak teraz tá nová funkcia funguje na tom, že vlastne kliknete jedným tlačítkom a on vám celú tú skladbu vydetekuje všetky beaty a už nič nemusíte robiť manuálne, stačí katnúť to video iba pri tom beate a máte proste klip plnohodnotnou zvukovou stopou zasekanú na beatoch presne tam, kde chcete. Takže je to úplná novinka, je to asi najlepšia novinka, na ktorú som čakala. OK, takže poďme si otvoriť Final Cut a ukážeme si to v praxi. OK, takže som pridala hudobnú stopu a niekoľko klipov na moju časovú os. Na zapnutie detekcie beatov vlastne môžem použiť jednoducho to, že kliknem pravým tlačítkom na klip a vyberem ju z menu. Alebo klávesovou skratkou jednoducho Options B. Všimnite si, že môj skimmer sa prichytáva každému beatu na tejto mriežke. To výrazne uľahčuje strihanie podľa rytmu, pretože môžem jednoducho strihať klipy takto. Možno ešte užitočnejšie než samotné strihanie podľa rytmu je jednoduché vytváranie cut down verzií skladby. V tomto prípade povedzme, že chcem, aby skladba začínala na tomto beate, takže máme túto tikšiu časť, ktorá postupne buduje napätie v skladbe takto. A možno po niekoľkých taktoch chceme preskočiť sem a znova priniesť tichšiu časť skladby. Mať túto mriežku je extrémne užitočné, pretože už nemusím ísť frame po frame a hľadať beat v hudbe. Takže vlastne stlačím Shift plus Z, aby som oddialila zobrazenie. A čo ak máte veľa hudobných stôp? Teraz ich pár pridám na časovú osu sem. A keďže som trošku OCD, tak stlačím Ctrl plus Options plus M, aby som všetkým týmto klipom priradila Music Rolls. Skvelé je, že môžeme využívať skratku Options plus B so všetkými týmito stopami vybranými naraz a analyzovať detekciu bitov vo všetkých naraz, čo úplne mega. A je to proste skvelé, ak máte v projekte veľa hudieb, že natáčate YouTube video a proste potrebujete na nejaké časti dať vlastne tú hudbu. A čo sa mi tiež páči je, že pomocou skratky Options plus B môžem vypnúť mriežku iba na vybraných stopách. Takže napríklad, ak ste s touto skladbou už skončili a chcete ju vypnúť, môžete to urobiť po jednoduchých stopách. Ale ak chcete mriežku úplne skryť, môžete použiť skratku 0, ktorá ju jednoducho zapína alebo vypína. Máme tu tiež nové tlačítko nad časovou osou, ktoré robí to isté, zapína alebo vypína, vlastne beat grid. Ďalšia novinka je, že keď vyberete ktorúkoľvek z týchto stôp v inspektori, uvidíte tam tempo danej skladby a vypnutie detekcie beatov tu zároveň iba skrie túto mriežku. Ďalšou novinkou je vizuálne vyhľadávanie. Čo to znamená? Znamená to, že ak pridám vlastne viacero klipov do mojich eventov, ako máte napríklad, že otvoríte si projekt, máte tam projekt a máte pod tým vlastne pod projektom eventy a máte tam, čo ja viem, zložku, ja neviem, natáčali ste niečo dronom, tak máte tam zložku dron, natáčali ste niečo na mobil, tak máte tam mobil, niečo kamera, Insta360 a viete si tie klipy proste rozdeliť, aby sa vám to nemiešalo v jednom projekte a potom museli hľadať, že čo bolo z dronu, čo bolo z toho. No, tak to sú tie eventy, hej? A vlastne keď tých eventov máte veľa, tak on už vlastne vizuálne vie vyhľadávať to, že vy si napíšete hore do vyhľadávača, napríklad mali ste záber, ja neviem, ako ste skákali do bazéna, tak dáte, že skok do bazéna. Ono vám vyhľadá všetky klipy, kde sa nachádza proste bazén a ten skok do bazéna. Vy už vlastne podľa tých kľúčových slov viete vyhľadať ten daný klip, proste napríklad striháte video, prídete na to, že počas videa ste niečo natáčali na tej dovolenke, ale vám to tam chýba a možno ste to len v tom evente zabudli proste pridať na tú timelineu, takže vlastne dáte vyhľadávanie, ono vám to proste vyhľadá, hej, napríklad máte, ja neviem, záber proste ako natáčate si raňajky, hej, tak proste dáte tam raňajky a vyhodí vám všetky tie zábery, kde ste proste natáčali niečo s raňajkami. Že je to fakt super, lebo viete rýchlo vyhľadať, nemusíte proste medzi, čo ak budete mať 300 klipov, tak nemusíte proste prechádzať každý klip a hľadať, ktorý ste vynechali. No a zároveň sa tu kontroluje aj transkripcia, aby sa vlastne zistilo,
zistilo, či ten daný klip obsahuje aj nejaký dialog, čo je úplne mega proste, toto je úplne game changer. Takže pridala som približne 100 klipov alebo 50 klipov do môjho projektu a analýza prebieha pomerne rýchlo. Prepnem sa do Film Review, aby ste videli náhľady klipov, OK? Potom kliknem na šipku dole a zvolím Visual, aby som mohla vykonať vizuálne vyhľadávanie. Skúsim napríklad vyhľadať Skypark, hej, v Bratislave. No a tu už vidím výsledky. Vyhľadalo mi to vlastne všetky zábery, kde som vlastne natáčala nejaký klip so Skyparkom. Vyhľadám teraz napríklad Sunset, vlastne ako západ slnka a nájde mi tam vlastne zábery, čo sme natáčali zo Skyparku, napríklad západ slnka, hej. Skúsme ešte jeden príklad. Práca pri stole. OK, takže tu sa zdá, že Final Cut vlastne pomerne dobre rozpoznáva tieto veci a určite sa to ešte bude nejakým spôsobom posúvať dopredu. Objavili sa aj niektoré iné výsledky, ale Final Cut Pro ich zrejme zaradil podľa miery istoty, takže najviac je istý pri prvých klipoch a menej pri ostatných, hej. Super je, že môžem veľmi rýchlo stlačiť i na označenie začiatku toho klipu, konca toho klipu vlastne očkom a potom skratku V a vlastne ten klip mi vloží na tú časovú os. Ak ho chcem pridať ako connected clip, použijem skratku Q. Takže tretiu vec máme Transcript Search. Ďalšia novinka je vlastne vyhľadávanie v transkripcii. Teraz prejdem na lupu Search a v sekcii Transcript zvolím Includes. Teraz môžem vyhľadať presné slova. Vyhľadám teraz napríklad Skypark a dostanem vlastne tieto výsledky. Skúsme napríklad vyhľadať západ slnka a môžeme si vypočuť relevantnú časť, kde sa o tom hovorí. Hej. Premium content. Keď už hovorím o prémiovom obsahu, môžeme si konečne pozrieť, čo tým Apple myslel. Máme nové titles, generation a transitions. Na ich stiahnutie treba ísť do Final Cut Pro Download Content Library. V sekcii Dynamic Titles máme nové kategórie ako napríklad Community Colorful, Editorial, Fitness, Dark a niekoľko ďalších. Ak sa pozrieme na Generators, máme nové prvky ako napríklad Arrow, Repeated Lines a niekoľko ďalších. No a máme tiež nové prechody. Napríklad v kategórii Stylist je nový Community Colorful Transitions alebo Editorial Transitions. Ďalším príkladom je Santa Fe Transition. Aj keď sú tieto nové texty, prechody a generátory vítané, nie sú na rovnakej úrovni ako napríklad Motion, VFX, šablóny a efekty. Toto bude dostupné iba v Creator Studio v predplatnej verzii Final Cut Pro, zatiaľ čo všetky funkcie, o ktorých som hovorila, sú rovnaké v oboch verziách. Takže štvrtou novou funkciou je Montage Maker, ktorý je dostupný iba na iPade. Po importovaní vlastne všetkých záberov do Final Cut Pro stačí stlačiť tlačítko Create Montage a Final Cut Pro analyzuje klipy, aby vytvoril zostrih. Final Cut Pro následne vytvorí rýchlo montáž, môžem si prezrieť jednotlivé klipy a pozrieť sa, ktoré časti vybral. Môžem upraviť napríklad autocrop. Ako vidíte, väčšina klipov vyplňuje formát 16:9, okrem toho, kde sú čierne pásy hore a dole. Zapnem video autocrop a Final Cut Pro klip automaticky oreže. Môžem tiež meniť poradie klipov jednoduchým potiahnutím, môžem pridať hudbu na pozadie a môžem nastaviť rýchlosť editovania, čiže vlastne slow edit, default duration a fast edit. Ja zvolím fast a stlačím done. Potom kliknem na add to timeline a môžeme sa pozrieť na zostrih, ktorý Final Cut Pro vytvoril. Samozrejme ho môžem následne manuálne upraviť. Montage Maker je teda skvelý spôsob, ako rýchlo vytvoriť edit pre sociálne siete alebo road cut, ktorý potom môžete dokončiť vo Final Cut Pro na Macu. Je to proste kompatibilné, je to úplne mega. Ďalšie malé novinky. Keď otvoríte nový Final Cut Pro, uvidíte nové skratky na Create Library, Import Media a Create Project. Je to príjemné malé zlepšenie používateľského komfortu. Takže kliknutím na plus môžete vytvoriť novú knižnicu alebo použiť novú skratku CTRL plus N. Ak vám nové skratky nefungujú, možno budete musieť prejsť do Final Cut Pro Command C a nastaviť ich späť na predvolené alebo ich pridať do vlastného setu skratiek. Takže to si už nastavíte potom vy, ak to nemáte. Máme tu aj nové plus tlačidlo, pomocou ktorého môžete vytvárať projekty, udalosti, knižnice, čiže vlastne events a libraries. Ak prejdeme do Final Cut Pro, prejdeme do nastavenia, jediná
taká väčšia novinka je vlastne v záložke import, kde môžete zapnúť visual search alebo transcribing in English. Automaticky pri importe médií. Tieto veci viac menej fungujú v angličtine. Zdá sa však, že iné jazyky zatiaľ nie sú podporované pre transkripciu, ale dúfajme, že ich Apple v budúcnosti pridá. Mnoho ľudí sa obávalo, že samostatná verzia Final Cut Pro už nebude dostávať aktualizácie. OK, takže toto by bolo všetko z noviniek zo sveta Apple. A ešte by som chcela spomenúť takú bonusovú vec, ktorá mňa najviac zaujala, ale ešte som ju zatiaľ až tak netestovala, ale určite ju chcem testovať. Aj keď už máme dneska tu AI a dokáže robiť fakt brutálne veci, tak aj napriek tomu to chcem otestovať, aby som zistila, či je to lepšie, ktorým smerom sa proste vydať. A je to vlastne motion effect. Apple vytvoril niečo ako má Premiere Pro a After Effects, že vlastne v Premiere striedate videa a v After Effects vytvárate vlastne tú motion grafiku. Tak to isté teraz vytvoril vlastne v tomto balíčku aj Apple Studio. Čiže vlastne budete mať Final Cut, v ktorom budete strihať a máte tam motion VFX a tam vlastne budete môcť vytvárať tú motion grafiku. No a na základe toho si to potom viete spojiť a viete to dať do videa a máte proste krásne video. Takže to je taká bonusová novinka, ktorá mňa hlavne zaujala. Apple sa vybrala si hlavne tou cestou, ako to má After Effects a veľa ľudí to už prestalo používať, pretože je to strašne drahé a prechádzajú na Final Cut alebo DaVinci Resolve. Myslím si, že čo skoro aj DaVinci prejde na nejaké predplatné, pretože ak si všimnete, tak celý svet teraz začal robiť predplatné a začali to robiť odkedy to robí aj Tesla. Tesla mala autonómne riadenie za tuším $8,000. Tým, že si to veľa ľudí nemohlo kúpiť, alebo proste aj si to mohlo, ale proste človek aby dal 8,000 za jednu vec a potom ešte si chcel kúpiť ďalšiu, tak sú to extrémne vysoké ceny a veľa ľudí to nevyužilo. Takže proste Tesla prišla s tým nápadom, že spraví predplatné, bude sa platiť 100 € mesačne, asi, ešte to nie je oficiálne u nás v Európskej únii, ale už napríklad v Prahe, v Čechách testovali. Takže ja pevne verím, že do pár rokov tu budeme mať auta, ktoré budú jazdiť sami a budú nám zarábať peniaze. Každopádne vymysleli tú vec, že proste pôjdu na predplatné a myslím si, že proste strašne veľa ľudí si to kúpi, pretože je rozdiel si zaplatiť 100 €, pretože každý mesiac máte nejaký príjem a z toho viete tých 100 € dať na tú mesačnú splátku, ale kým by človek našporil tých $8,000, tak to trošku potrvá. No a človek si to rozmyslí, takže vlastne je to dobré, pretože to predplatné si môžete zapnúť vlastne v momente, keď idete na dlhé cesty, takže si to zaplatíte na mesiac a keď proste 2 mesiace nikde nejdete a nepotrebujete to využívať, tak proste to vypnete a nebudete to používať. Ale tým pádom si myslím, že ten obrat firmy Ilona Muska zase zdvihne cenu, navýši tú hodnotu tej Tesla značky. No a na to prišli proste teraz aj iné značky, začali to robiť Apple, začal to robiť Samsung, začali to robiť proste všetci. Čiže čo máte stránky Hixfield, proste titulkovanie videí a tak ďalej, tak všetko to proste začne byť postupne na báze predplatného. Takže ak sa vám takýto nejaký content páči v oblasti editingu a noviniek zo sveta v tejto oblasti, tak nezabudnite dať like a follow. Ja budem strašne rada, keď podporíte moju tvorbu, aby som to mohla tvoriť ďalej a posúvať ďalej. A každopádne vidíme sa v nejakom ďalšom videu, takže čau.